Takže čaute, máme tu dneska Grinča. Grinč, povedz nám, na čom jazdíš? FN2 Type R Honda Civic. Ty vole, a počúvaj, takto, plánuješ ukradnúť Vianoce? Ja skôr by som toto tu pokradol, hej, bo toto je dobré motoriky, toto by som vzal a darujem sebe. Dobre, a povedz nám, ako chutila kapusnica? Joj, bardzo dobrá. To z čeho si varil? To keď ti poviem, ta neuveríš. Jaj, to si ukradnul jak ja. Presne. Ja, dobre. A punč? Čo, kemu si vzal? Punč som zobral chlapcom z dediny. Joj, dobre, to im netreba, tu nám treba. Hej, im netreba. To nám Takže dobre. lepšie, keď my máme. Hej, to nám treba, im nie. Počúvaj, som počul, že si mal fight s Mikulášom. Je, tá Mikuláš, to som mu chcel ukradnúť, toto som mal, Hej. bagel, a nechcel mi dať. Vidím, že aj fajčíš. Hej, to ja ťahám, že by nezasla. Aha. Dobre, ďakujeme za rozhovor. Takže Grinč na zraze. Čaute. Čau.